A chcú v tomto zápase zvíťaziť, potrebujú skorovať však minimálne raz. Uvidíme, čo s tým dokážu hráči domáceho celku spraviť. Samostatný nájazd pre Topolčany a je vyrovnané. Perfektná práca Viktora Šachorostova končí druhým gólom. Topolčany vyrovnávajú stav zápasu na 2-2. Teraz už ani Richard Sabol nedokázal zastaviť Šachorostova a ten skóruje 16. krát v tejto sezóne a získava 26. bod na svoje konto a netrvalo mu dlho, aby v tomto samostatnom nájazde zistil, čo chce vymyslieť. V 29. minúte teda stav vyrovnaný, aj keď Prešov vyhrával v zápase už 2-0, tak ešte pred polčasom v úvodzovkách, ešte pred polovicou zápasu je stav už vyrovnaný 2-2.